postihnutá atletka Talianka Valentina Petrilová, ktorá je dvojnásobným otcom a v mužskej kategórii bežeckých pretekov vyhrala 11 národných titulov, sa do semifinále na 400 metrov kvalifikovala po tom, čo jej štart odobril orgán paralympijských hier. Petrilová pritom ako muž štartovala ešte vo svojich 45 rokoch. Britský moderátor Piers Morgan si nebral servitku pred ústa a povedal, je to výsmech ženského športu. Museli sme strpieť šokujúci pohľad na atletku, ktorá mala počas behu viditeľne vyčnievajúci penis v rozkroku, teda ten tvar. No, samozrejme. Nie penis, tvar. To už by bolo priveľa. Obrys. Obrys. No, toto je... Nie. Neviem, kto má začať vlastne. Začni ty. Ale čo sa tak o diete, tak ja... No, lebo je to veľmi zložitá téma. Je to zložitá téma. Faktom je, že Svetová paralympijská atletická organizácia nezakazuje transrodovým osobám zúčastňovať sa na pretekoch, na rozdiel od Svetovej atletickej federácie, ktorá to zakazuje. Ale ako možno... Viete, čo možno nie, Valentína veľmi na olympiáde neúspela a porazili ju ostatné atletky. Proste ona má 50, ten vek sa nedá oklamať. Hej, jedno, či máte penis. Vieš, o čom hovoríš. Áno, jedno, či máte penis, alebo nie. No. My s Tomášom ho tiež máme, ale tiež už nevieme na čo. Hej. Že, to. I máte jeden spoločný? Ja ho mám v útorky a štvrtky, a pondelky, stredy a piatok. Ale to, čo mala v rozkroku, bolo pravdepodobne náhradný orgán. To bolo na oklamanie ľudí, lebo čo už, keď to mala náhradnú vec, treba mať. Môj muž, ako som už spomínala, má len jedno oko a má náhradné oči. Tiež má náhradné oči, že keby sa náhodou niečo stalo. A boli u nás majstri, ktorí nám zvárali trubky na plyn. A jednému iskra padla na nohu, popálila ho a ich vedúci, ktorý s nimi bol, to nemohol sa na to dívať, urobilo sa mu zle a sadol si. O chvíľu, pravda, že povedali, že či nemám pre nich štetec, lebo chcú natrieť spoje, kde to zvárali, že či neuniká náhodou plyn. A my máme štetce v písacom stole a máme tam aj škatulku otvorenú, kde máme 7 očí. Teda manželových. No a ten ich vedúci stál nado mnou a čakal, že mu podám ten štetec a pozrel sa do tej zásuvky. Urobilo sa mu zle a musel sa posadiť. A ten jeden robotník sa ho pýta, že Jano, čo si videl? Čo si zas videl? A on povedal, keď ti povím, neuveríš. Tak je to, nie? Otvoríš no, a tam 7 očí. Sedem očí, no. Na Slovensku je stará tradícia už týchto transrodových premien a ja vám poviem, ako vznikla prvá atletka, možno aj na svete, nie len na Slovensku. Prepáčte, že je to trošku vulgárne, ale ja len citujem. Áno, je to spišsko-gemerská pieseň z okolia Čiernej Lehoty a je to v zborníku Nehanebnosť ľudovej slovesnosti a takisto sa nachádza aj v básnickej zbierke Keď som išiel z Kerestúra. Áno. A Kišandialo. A tá veta znie, prepáčte dámy, išiel Jano cez potok, stratil vajci aj k***. Inak... Dobre, citoval si. Citoval. Dobre. To je jedna z najlepších, čo Ľudový Štúr napísal, by som povedal. Ale ja ti... mám dve krátke poznámky. Jednak ti odpoviem, že aj pápež dosvedčí, Olinka, nemá deti ja a všetci ho volajú otec. No. Čiže otec môže byť hocikto, ale čo ja chcem povedať je, že mňa na tom celom zaujalo totiž to, že jak si ten Piers Morgan mohol všimnúť ten viditeľne vyčnevajúci tvar penisu v rozkroku pri behu. Lebo teda ja tiež pozerám bežecké preteky, ale to je taká rýchlosť, že vy nestíhate akože, vieš, že nič. No, a hlavne pri ženách si skôr... Ja stíham. Ty máš ešte starý televízor, ale...
Ale pri ženách si aj tak pri tom behu skôr iné veci všímaš, to sa tam natriasá. A čiže ja som myslel, že dobre, priznám sa, nepozerám paralympijské behy, že či možno oni tam nemajú akože tú... Aha, tú, ten handicap. Nie, to číslo s menom a že on lúštil, vieš, ako... A prišiel k tomu televízoru a zrazu, že ježiši, vieš. A či jeho skôr nenaštvalo to, že ho mala väčší ako on. To sú... Počúvajte. Ja len rozmýšľam, že kde sa ten svet naozaj uberá, ako rýchlo. Keď som ja bola malá, tak mňa stará mama vydedila. Ona mi nedala do výbavy damaškatové duchny, čo mi celý čas, celé detstvo spomínala, lebo som si zapínala u nej televízor a stále som pozerala Indiánky. A keď ona videla Gojka Mitiča, len s tou handrou okolo pása, jaj, Pane Bože, to bolo to. Vypínala mi to a ja som to chcela pozerať. Už to pre ňu znamenalo hrozné dačo, že muž s handrou okolo pása. Že a pritom vysiel v každom kostole takto, nie? A ona taká svätá, vidíš? Tam jej to nevadilo. Už ani neviem, či mám dať čo potom to povedať. Povedz. Nič, len to som chcela povedať, že sú ženy, ktoré práve preto, čo aj ty ste spomínal, pozerajú, hej, tieto veci. Volala mi kamarátka, povedala, zapni si, ide diamantová liga behy mužov. Ako ja sa, že, a hovorím, a čo? No, trenírky má iba jeden. A teraz sa smejete, ale to nie, že ostatní by boli holí. Ale jeden mal také normálne trencle, také rozviaté a všetci ostatní mali tie obtiahnuté, tieto a ona bola taký kohútici. Ženy to práve preto rady pozerajú, preto ti hovorím, že ja si pozriem behy a je mi jedno, čo kde lieta. To je. Ale ty muži... Niekoľko opakovaných záberov si videla toho skoka na ožrdí francúzského. Aj cyklistu jedného, aj jedného cyklistu. Vieš čo, to sa nedá veriť takým mužom, čo, že majú upnuté. Čo keď tam má banán? No tak veď, ale to ja neviem overiť. Ale nie, Eňa, podľa mňa ty si videla ten štafetový beh a to sú kolíky.